Albo on jak wysoko. Si nepokazil niečo. No, momentálne prebiehajú rozhovory o tom, ako má ďalej fungovať vedenie a teda predstavenstvo Všeobecnej zdravotnej poisťovne. K takémuto úkonu neprišlo, ale teda bavíme sa o tom, ako ďalej uplatňovať jednotlivé opatrenia na to, aby sme naozaj zracionalizovali možno beh, našli rezervy, ktoré boli identifikované v rámci rozhodnutia jediného akcionára a teda nastavili procesy tak, aby sme zabezpečili na adekvátnu zdravotnú starostlivosť pre poistencov. Nie, v tomto kontexte sme sa na túto tému nebavili. Samozrejme, mali určité výhrady, ktoré sme si vydiskutovali. Ja som včera bol aj osobne na stretnutí s top managementom Všeobecnej zdravotnej poisťovne, kde sme si niektoré veci vyjasnili, niektoré moje pozície som im vydeklaroval. Oni mali samozrejme takisto otázky, takže myslím si, že to bolo také klasické rokovanie top manažerov. Samozrejme, to nie je, jednakže nie je to pravda, ale nechcel, aby to, nejde tu teraz o nejakú konfrontáciu názorov, ale ide o to, že samozrejme v liekovej politike my dlhodobo vidíme priestor na dodržiavanie najmä zákona. Momentálne napríklad na inovatívnej liečbe je ešte stále dostatočný priestor na schvaľovanie, napríklad aj liekov, ktoré idú na výnimku. Momentálne podľa tých informácií, ktoré mám, je tam prečerpaných približne 16 miliónov eur. Limity sú niekoľkonásobne vyššie, čiže tu absolútne nehrozí, že by pacienti sa nedostali k adekvátnej liečbe, či už sú v liečebnom procese, alebo budú v následujúcom období túto terapiu vyžadovať. To je ad 1. A ad 2, poviem to zase tak, ako som to svojho času povedal na pondelkovej tlačovej besede, a že v podstate práve tie ozdravné opatrenia smerujú k tomu, aby sme ušetrené finančné prostriedky vedeli napríklad aj efektívnejšie smerovať do liečby. Všeobecná zdravotná poisťovňa má vlastne ušetriť tých 51 miliónov eur a viete teda konkretizovať, že teda na čom, lebo bolo povedané tak veľmi všeobecne, že prevádzkové náklady alebo, ja neviem, marketing alebo niečo podobné, takže či viete povedať aj niečo viac k tomuto konkrétnejšie? Ja by som nejako nepredbiehal do detailov. Nemyslím si, že zase je to o tom, je to na veľmi prísne odbornú diskusiu, čiže aby som to tak nejako veľmi zostručnil, je to teda téma nastavenia zmluv. Vieme, že Všeobecná zdravotná poisťovňa v určitom smere naozaj poskytuje najvyššie platby oproti súkromným poisťovňam. To znamená, že naozaj urobí tomu zrkadlo, pretože samozrejme, keď kontrahujem najväčší objem zdravotnej starostlivosti, tak by som mal mať najvýhodnejšie ceny. A to znamená, zmluvný audit určite by mal prebehnúť. Ďalšia vec je teda zmluvy so Svalzom, tak ako bolo povedané, objem zazmluvnených laboratórnych vyšetrení už dneska nereflektuje dobu, v ktorej sa nachádzame, čiže post-covidové obdobie, dneska už pandémiu nemáme. To znamená, že upraviť tieto zmluvné vzťahy, samozrejme prevádzkové náklady, ktoré myslím si, že by boli vypracované na adekvátnej vysokej úrovni, čiže to sme ocenili. A zase musíme tiež povedať, že sú tam aj časti, ktoré sa týkajú niektorých opatrení v mediálnej kampanii, po prípade nastavení fungovania v rámci šetrenia finančných prostriedkov z prevádzky. Čiže je to taký celý komplex. Budeme mať stretnutie s manažmentom a teda s predstavenstvom, ktoré je momentálne vo Všeobecnej zdravotnej poisťovni, a budeme zase ďalej rokovať na tom, aby sme to vedeli uplatniť. Tých 51 miliónov eur, čo vlastne má ušetriť, bude to vlastne stačiť, aby sa ako keby dostala z tých červených čísel, či netreba možno viacej? Nie, treba povedať jednu veľmi dôležitú vec. To znamená, my máme dve časti problémov, ktoré vo Všeobecnej zdravotnej poisťovne máme, ale pozor, upozorním, že rovnaké sady problémov majú aj súkromné poisťovne, ktoré sú takisto v strate.
Ale tým, že my sme ministerstvo zdravotníctva jediný akcionár Všeobecnej zdravotnej poisťovne, tak ja sa starám o tú našu, aby bola v čo najlepšej kondícii. Jedna časť je samozrejme dofinancovanie, pretože vieme, že niektoré položky my nevieme presne naplánovať, a to je napríklad ekonomicky aktívni obyvateľi alebo poistenci, to je jedna časť. Druhá časť je napríklad aj tá lieková spotreba, teraz sa bavíme o štandardnej liekovej spotrebe. Preto sme dali jeden preddavok na zabezpečenie likvidity všetkých troch poisťovní, čiže aj tých súkromných, aj tej štátnej, čiže sme získali čas získať aj prehľad o tom, ako sa vyvíjajú tieto dve agendy, lebo tie potom determinujú, koľko bude musieť štát dofinancovať. Ale teraz sme sa bavili posledné 3 týždne na tému rezerv, ktoré zo strany manažmentu sme očakávali, že prídu. A preto bolo aj vlastne uplatnené rozhodnutie jediného akcionára v, nazvime to, že nápravných opatreniach, alebo teda ozdravného plánu, akokoľvek to nazvete. A to je v podstate aj cieľ, ktorý momentálne máme s vedením alebo predstavenstvom Všeobecnej zdravotnej poisťovne pretaviť jednotlivé opatrenia do reality, tak aby sme ušetrili. Čiže to nie je ani teraz o tom, že vykryť tú stratu. Áno, určite sa bude dariť tých približne 160 miliónov alebo nejaká vyššia suma, ktorá by prišla týmto vykryť, ale povedzme si zase otvorene, že tu ide aj o to hľadanie vnútorných rezerv tak, ako by sa mal správny manažer správať. A skloňuje sa vlastne meno, že novým generálnym riaditeľom Všeobecnej by mal byť Adam Marek, to je vlastne analytik úradu hodnoty za peniaze. Je to pravda? Pracujeme s rôznymi menami, nie je to na mne schváliť, navrhuje predstavenstvo, schváluje nezávislý úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, to znamená, to sú ich kompetencie a v tomto momente stále prebiehajú diskusie, rokovania, ako správne nastaviť jednotlivé toky vo Všeobecnej zdravotnej poisťovne, takže je toto téma otvorená, všetko smeruje k tomu, aby práve kondícia Všeobecnej zdravotnej poisťovne bola čo možno najlepšia. Aby jej, aj povedzme si, že konkurencieschopnosť voči dvom súkromným poisťovňam bola vo výhodnejšej pozícii, ako je teraz. A to znamená, že aj do budúcna by sme zabezpečili také manažerské kroky, ktoré budú udržateľné a ktoré budú smerovať k tomu, že aj spoločnosť bude vnímať Všeobecnú zdravotnú poisťovňu ako kompetentnú. A kedy by sme sa mohli už dozvedieť meno nového riaditeľa? Pracujeme na tom, to znamená tak, ako som povedal, čiže má to svoje aj nejaké legislatívne úkony, ktoré musia byť schvaľované v súlade so zákonom 581. Čiže pracujeme na tom tak, aby to bolo v čo najkračom čase, ale je to proces, ktorý si vyžaduje aj svoju nejakú časovú, by som povedal, náročnosť. Nie je to jednoduché. Ďakujem pekne. Vykonáva úrad zdravotnou starostlivosťou dozor v tej psychiatrickej liečebni Súčiny, kde bol liečený páchateľ. Sú už známe nejaké závery z tejto kontroly, alebo ste nejakým spôsobom informovaní? Takto. Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou je nezávislá inštitúcia. Nedávame príkazy. A to, čo bolo komunikované, bolo, že sme mali stretnutie s pani predsedničkou úradu v mnohých iných témach, ktoré my máme prienikové z ministerstva zdravotníctva. A z toho vyvstala otázka, či ex offo bude tento prípad prešetrený, pretože zdravotnú starostlivosť na základe podnetu alebo aj vlastnej iniciatíve je práve prešetriť úrad pre dohľad. Ten proces, by som povedal, došetrovania alebo riešenia podnetu samozrejme trvá nejaký čas. Z dikcie zákona je to 9 mesiacov. To znamená, to je proces analýzy a konzultantských posudkov, ktoré budú zadané a na závere tohto celého procesu bude vyhodnotené, či teda došlo k nejakému pochybeniu alebo nie. Vy poznáte tú odpoveď na otázku, že kto vlastne toho páchateľa vo februári z tejto liečebne prepustil? Lebo ten postoj polície a vlastne tej psychiatrickej liečebne sa trochu líši. Ja nie som vyšetrovateľ. Na ministerstve máme pani Adamovú, ktorá mi v tomto pomáha, ale inak nie som vyšetrovateľ, čiže ja neviem vám povedať úplne detaily tohto prípadu, pretože to je naozaj skôr na investigatívu. Čo sa týka práve poskytovania zdravotnej starostlivosti, z kompetencie zákona na to je Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Ministerstvo zdravotníctva v tomto nemá kompetenciu. Na druhej strane, tak ako aj pani prezidentka
komunikovala, nie je nám to ľahostajné, je to veľmi vážna situácia, chceli by sme urobiť všetko preto, aby sa, nie že podobné prípady neopakovali, to je samozrejme, ale aby sme možno, že lepšie nastavili práve spoluprácu medzi ambulantným a ústavným sektorom, čo sa týka napríklad detenčného ústavu, alebo čo sa týka aj posudzovania takýchto prípadov. A teda na tom samozrejme teraz pracujeme v spolupráci aj s Ministerstvom spravodlivosti. Ďakujem veľmi pekne.